Ukážte si akého potom. Smerujeme do lesa a prvá zastávka je, že si nazbierame pohankovec. No, možno aj to. Takýto čerstvý, malý, keď ešte je. Toto už je veľké. To už, akože možno by bolo dobré, ale už sú také tenšie tie steny. Viac materiálu. Tu ešte je jeden, poď sem. Takéto tenké. Odrež mi a ukáž. Tam úplne čo najnižšie. Tak. Že to ešte má takú hrubú tú stonku vnútri, takže z toho sa dá ešte šeličo uvariť.